V Holíči pôsobí v súčasnosti 60 záujmových a športových organizácií a klubov. 33 z nich a 4 jednotlivci získali pre tohtoročné aktivity a činnosť finančné dotácie v celkovom objeme 98 tisíc eur. Slávnostné podujatie spojené s odovzdávaním zmluv sa uskutočnilo 30. marca v priestoroch Kultúrno-osvetového centra. Primátor vo svojom príhovore prítomným zástupcom okrem iného poďakoval za aktivity i reprezentáciu nášho mesta, ako aj za dosiahnuté výsledky. Návrh na pridelenie dotácií z rozpočtových prostriedkov mesta Holíč schválilo v zmysle príslušného všeobecne záväzného nariadenia Mestské zastupiteľstvo. O udelení dotácie do 332 eur rozhodol primátor. Chcem v prvom rade poďakovať mestu Holíč a poslancom Mestského zastupiteľstva za poskytnutú dotáciu. Prostriedky použijeme na výstavu trofeí, ktorá bola minulý týždeň 24., 25. a 26. marca. Použijeme ich na účely pre deti a mládež, pretože v rámci toho sa taktiež uskutočnila aj výstava kresieb, ktoré tu sa prezentovali v rámci tej výstavy. Bolo to, ako vidia deti svojimi očami prírodu a zvieratka, aby sme naučili deti citu k prírode a určitým spôsobom aj poznávali aj zvieratka. V neposlednej rade polovnícke združenie v Holíči ako vlastník veterného mlyna použije prostriedky získané dotáciou na opravu veterného mlyna. Každý rok tie peniaze, ktoré aj obdržíme od mesta, používame na údržbu, pretože táto stavba ako kultúrna pamiatka potrebuje určité finančné prostriedky a samozrejme, aby tento areál bol celoročne sprístupnený pre občanov nášho mesta a pre turistov a že je to na zachovanie a udržanie tejto kultúrnej pamiatky. Formou dotácie mesto podporilo aj basketbalový oddiel. V súčasnosti najúspešnejší holícky športový klub aktuálne súperí v historicky prvom finále druhej ligy. Použijeme to hlavne na cestovanie, ubytovanie a čiastočne aj určité peniaze dáme na mládež, ktorú sa snažíme podchytiť, nakoľko v tejto oblasti dosť absentujeme. Našťastie máme dnes dosť vyzreté mužstvo, dá sa povedať za posledné obdobie také najlepšie, najskúsenejšie mužstvo, čo sme doteraz mali. Basketbalisti Holíča obstáli v prvom finálovom zápase druhej ligy Západ na Výbornú. Zdolali súpera z Levíc 72-57. Je to skutočne práca trénera a celého toho tímu manažmentu, ktorý okolo toho pracuje. A samozrejme hráčov. Posilnili sme sa aj jedným hráčom z Trnavy, ktorý nám vypomáha. Tak ako všetky ostatné mužstva, ktorí si tiež pomáhajú s hráčmi z prvej ligy alebo extraligy. No ale nám sa celku darí, chlapci sú zohratí, takže veríme, že hrajeme teraz v finále Západ, tak dúfame a tešíme sa, že budeme si držať palce, aby sme vyhrali. A potom ešte bude nasledovať finále Západ-Východ, ktorého sa istotne zúčastníme. Z reprezentačného fondu primátora získal dotáciu Holícky klub filatelistov a 4 jednotlivci. Patrí k ním aj výškar Matúš Bubeník, ktorý reprezentoval Slovenskú republiku na marcovom európskom šampionáte v Belehrade, kde obsadil celkové 5. miesto. Necestoval som tam úplne s najvyššími ambíciami, medailovými, ktoré boli nakoniec v podstate na dosah, ale šampionát sa vyvinul v podstate tým smerom, jak som si to vždycky predstavoval. Bojovalo sa tam o medaily vlastne a o jeden pokus mi to nevyšlo. Myslím si, že to dopadlo konečne tak, jak sme všetci v to dúfali už dlhú dobu. A ja som s tým určite spokojný a budem dúfať teda, že ešte sa príležitosť bojovať o medaily znova naskytne a treba ju niekedy do Holíča donesiem. Najbližšie nás čaká majstrovstvo sveta v lete, vlastne v Londýne sa uskutočnia, kde ešte nemám splnený kvalifikačný limit, takže prvá etapa, prvý cieľ je kvalifikovať sa, potom uvidíme, čo bude ďalej. Príprava vrcholového športovca stojí nemalé množstvo financií, takže momentálne pre mňa najdôležitejšie je zdravie,
takže určite na prácu fyzioterapeutov, ktorý využívam, potom na nejaké sústredenia a materiálne zabezpečenie, toho veľa, takže financie sa určite zídu. O pridelenie financií na svoju činnosť a aktivity môžu záujemcovia žiadať mesto Holíč aj pre rok 2018. Žiadosť o poskytnutie dotácie by mali podať najneskôr do 31. januára budúceho roku. Stačí vyplniť formulár, ktorý je prílohou Všeobecne záväzného nariadenia číslo 35 a je zverejnený na webovej stránke mesta.